S airsoftom prichádzajú aj headshoty. Častokrát behaš po ihrisku ako jednorožec, pretože ti niekto napálil šupu do hlavy. Aký mám na to názor? O tom je toto video. Každý, kto začína hrať airsoft, musí počítať s tým, že jednoducho dostaneš tam niekedy poriadnu šupu a občas to poriadne bolí. Buď ju dostaneš do vajec, do kolena, do prstov, keď nemáš rukavice, alebo presne medzi oči. Poriadne na jednorožca, alebo na inda. Myslím si, že toto je vec, ktorá prichádza s hraním takéhoto športu a bude sa to stávať vždy. Buď to spraví niekto chtiac alebo nechtiac, jednoducho prichádza to s tým, čo robíš. Takže jo, zober si príklad, vidíš nejakého týpka zakrytom, kde mu trčí len hlava. Hej, vykúka a sleduje, čo je okolo. A teraz si predstav, že si v pozícii strelca. Prvá varianta, nevystrelíš. Hej. Týpek zistí, kde si, dá sa do lepšej polohy a poriadne ťa odstráni. Normálne ťa vyzmizikuje. Druhá varianta, strelíš ho do gebule a on pôjde na respawn a ty sa vďaka tomu môžeš presunúť. Zatiaľ, čo ten týpek bude po tebe pravdepodobne vykrikovať, že prečo strieľaš do hlavy. Musíš pochopiť, že pokiaľ nie je iná možnosť, tak jednoducho dostaneš. Ty keď vystrkáš tú hlavu, trčí ti hlava, alebo ti svieti hlava, záleží od toho, aký make-up používaš, tak do tej gebule pravdepodobne dostaneš, pretože sa s tebou nikto nebude na akcii srať. Áno, samozrejme, občas sú takí mieromilovní ľudia, ktorí jednoducho nevystrelia. To sú takí tí tichošlápkovia, ktorí vedia, že keď ťa obídu, aj tak ťa dostanú. Ale mnoho hráčov je takých, že jednoducho nečakajú na nič a strieľajú pri prvej príležitosti. Opäť opakujem, je to airsoft, deje sa to a diať sa to bude. Myslím si, že headshoty sú úplne v poriadku. Ja sám, keď dostanem headshot, tak nikomu nenadávam. Problém však je, keď vidíš, že ten človek úmyselne strieľa hlavy. Že jednoducho prišiel na tú akciu s tým, že bude zbierať headshoty. Takíto ľudia sú u mňa brutálni idioti. Ale akože fakt brutálny. Poslednou dobou si všímam, že aj samotný veľkomožný Kicking Mustang, veľký sniper youtuber, robí virály práve na tom, že hituje ľudí do hlavy. Hej? Avšak keď som si pozrel jeho content, tak som pochopil, že má na to nejaký dôvod. Buď sú to cheatery, ktorí jednoducho ani po piatom zásahu nepriznajú, alebo sú to neskutočne toxickí hráči, ktorí sa k nemu chovajú ako deti. Jednoducho, deti s dlhými bradami. What are you doing? Dude, why did you do that? Why did you just do that? Why? Why did you just do that? Do you have your hand up? No. Yes, I'm down there. Why? You know I'm here. No, you do. You're stood there. Why did you just do that? I don't see you. I don't know. You do. You know exactly what's happening. You've seen everyone shoot me. Why? Why? Not only that, mate. I've got you on camera earlier. Getting hit 8 times cheating. You're going to be very fucking famous, mate. You're going to be very fucking famous. V takomto prípade si myslím, že mnoho hráčov si naozaj zaslúži poriadny headshot alebo zásah do guly. Takže nám tu teraz utkvela jedna otázka. Myslím si, že je v poriadku potrestať cheatera. Hej, čo tom? Záleží. Niektorí to berú tak, že by sa malo s tým týpkom nejako komunikovať. To je síce v poriadku, ale tiež to má nejaké nevýhody, hlavne to, že pozastavujete hru alebo tú hru celkovo znepríjemňujete ostatným hráčom. Jo, keď proste bežíte za nejakým týpkom mu vysvetľovať, že dostal a niekde na respawn. To si myslím, že není tiež úplne v poriadku. Avšak keď ho mrdneš poriadne do palice a on si uvedomí, že asi nie je niečo v poriadku, asi niekoho nasiera, tak jednoducho tú ruku je nutený zdvihnúť, jak kvôli bolesti, tak kvôli tomu, že zistuje, že je exposed. A ide na ten respawn. Častokrát sa samozrejme stáva, že títo týpci ešte hulákajú, že čo si to dovoluje strieľať ho do hlavy. Avšak potom sú tu takí ľudia ako ja, že majú zoom kamery, kde to im všetko krásne vidieť. A takíto ľudia sú ešte k tomu expoznutí na internete, čo si myslím, že tiež je veľmi v poriadku a je to podľa mňa lepšie, než sa s niekým na ihrisku hádať. Jednoducho, keď zachytím nejakého cheatera, trafím ho do hlavy a ešte k tomu ho zverejním na internete, nech si dajú na neho ostatný pozor. Kicking Mustang je prehlásený za najviac toxického airsoftového youtubera a má zákaz na mnohých airsoftových akciách kvôli tomuto chovaniu alebo kvôli tomu, že si proste nenehá srať na hlavu. Keď sa mu niečo nepáči, tak jednoducho si to povie alebo
to takýmto spôsobom, ako je headshot, vykompenzuje a myslím si, že je to v poriadku. Avšak keď som sledoval jeho videa, sú tam nejaké momenty, kde by som mu sám dal facku, pretože on sa reálne chová ako idiot. Ako podľa mňa prísť na meter a granatometom vystrieľať chlapcovi zuby nie je v poriadku. Za to by dostal takú kopačku. Ja vám poviem teraz dve moje príhody. Bol som raz vo Vyšehradnom, prestreľoval som sa s jedným chalanom. Chalan mal na sebe multikemy, ale nemal zapnutý golier, takže mal expoznutý krk. A ako sme sa prestreľovali, tak som ho náhodou vyštípal priamo do toho krku. A to ste mali počuť, tie flamy, tie nadávky, tie úrážky, alebo ako to ešte nazvať. Pravdepodobne som viac toxického airsoftového hráča nezažil, hlavne nemám rád, keď si niekto neuvedomí, že je niečo jeho chyba. Ja keď niečo poseriem, tak sa vždy nejakým spôsobom snažím z toho poučiť a vyhovieť tej druhej strane, ktorú som nejakým spôsobom ohanil. Ďalší prípad je, keď som v Rasislaviciach strelil chalana do hlavy, to bol presne ten prípad, kedy mu trčala fakt len tá hlava. Mal helmu, mal okuliare, ale tá strela mu vletela priamo medzi škáru, medzi okuliarmi a helmou a nakoniec ten človek mal brutálnu boulu, aka jednorožca na hlave a hádajte, ako to dopadlo. Dám vám chvíľku a rozmyslite si. 1, 2, 3. No. Na konci hry sa typek so mnou na respawne ešte fotil, hej? Nenadával mi. Avšak sranda je, že ako náhle som toto video vydal, tak som tam mal pár komentárov, ktoré mi sľubovali, že keď ma stretnú, budú mi z metra strieľať do hlavy, do zátilku. Takže, hej, demencia. Jednoducho, demencia na plnej čiare. Takže, dobre. Inak dúfam, že si užili video, kde som robil ten fast reloading, tactical. Našlo sa tam opäť pár mudrulantov, ktorí si neprečítali názov. Skúšam tactical reloading. Skúšam. Ja som si to reálne dokonca včera aj skúšal, lebo ma sralo, jak na hovno mi to išlo, tak vám ukážem, ako som sa to naučil, ale tentokrát aj s rukavicami radšej, hej. Dobre. Akože s tými rukavicami je to oveľa ťažšie, ale lepšie učiť sa to s rukavicami, pretože na akcii priamo tie rukavice používam, hej. Hlavne táto pištoľ má problém, že má ten pin tak na hovno, to také no. Dá sa to robiť aj takto? Problém však bol, že som si nekontroloval ten priestor okolo seba, lebo vy vlastne ten priestor okolo seba si musíte kontrolovať a vedieť si tú gunu reloadnúť bez toho, aby si sa na ňu pozeral. Občas len skontrolujete, či je všetko v poriadku, ale stále musíte mať ten perimeter proste pred sebou. Teraz to skúsim bez toho, aby som sa stále pozeral na gun. Toto si musím nacvičiť. Nebolo to také smooth, ako by som chcel, lebo opäť som sa pri vkladaní zásobníku trochu zasekol, ale myslím si, že to bude lepšie a lepšie. Dám si trošku aj SM-kou. Ďalšie podobné video bude a ukážem vám, ako sa takticky reloaduje karabina, útočná puška. Jo? Dobre. Ak chcete, tak môžete to video čeknúť, kto ste ho ešte nevidel, alebo môžete čeknúť ktorékoľvek iné, mám ich tam veľa. A vy ostatní, hej, majte sa krásne. A čaute.